Vítajte pri ďalšom videjku. Sme 136 km nad polárnym kruhom v meste Kiruna v severnom Švédsku. Na koniec novembra sme tu čakali oveľa viacej snehu. Máme tu tak troška taký poprašok, takže budeme musieť vynechať nejaké snežné aktivity pre nedostatok snehu. Ale čo je úplne super, každý deň má byť silná polárna žiara, KP4, KP3, majú mať aj čistú oblohu. Takže to bude hlavný cieľ tohto výletu, fotenie polárnej žiary. Dávam aj nejaké triky a tipy, ako fotím polárnu žiaru. Snad sa niečo naučíte, možno aj niečom dobre poradím, uvidíme. Tak, poďme na to, ale je tu riadna zima. Dobre a hlavne chladné ráno z Národného parka Abisko. Idem to tu troška pofotiť, pretože je tu veľmi pekná rieka v takom kaňone. No a aj si idem vyhľadať kompozície na nočné fotky, pretože po obede sa má vyčasiť. A to znamená, že by sa nám mala ukázať aj polárna žiara. Preto najlepšie pri fotení polárnej žiary je pozrieť si miesto, ktoré chcete fotiť počas dňa. Pretože ak sa objaví polárna žiara, nemáte moc veľa času na vymýšľaní fotky, nastavovaní, tak veľmi dobre už má všetko premyslené. No a tak to idem teraz aj spraviť. Idem fotiť túto rieku na dlhú expozíciu. Nastavenia kamery mám F10, ISO 125 a čas snímky 1 sekundu, možno ho navýšim. A samozrejme používam variabilný filter. Momentálne tu vo Švédsku máme polárnu noc, čo znamená, že slnko vôbec nevyjde ponad horizont. A pre fotenie je to úplne skvelé, pretože niekoľko hodín tu máte takzvanú zlatú hodinku, kedy je najkrajšie svetlo na oblohe. Sever je niekde tým smerom, presne za mnou, takže rozmýšľame, že by sme sa sem noci vrátili a skúsili odfotiť rieku s kaňonom a ponad by bola polárna žiara. To je taká prvá kompozícia, ktorú by som chcel. No ideme ešte hľadať ďalej. Tak nadišiel ten čas fotiť polárnu žiaru. Obloha sa nám úplne vyjasnila, tak je len otázka času, kedy príde. Poviem vám, aké nastavenie používam na fotenie polárnej žiary.
treba ísť určite do manuálneho nastavenia kamery. Začneme ISOM. Začínam na ISE 1250 a maximálne 3600. To záleží, aká je silná. A ako rýchlo sa pohybuje. Ďalej clonu. Môj objektív dokáže ísť na f2.8. Samozrejme, že ak máte inakší objektív, tak tam sú tie čísla rôzne, ale čím nižšie, tým lepšie. Čas clony. Ak je slabá polárna žiara, 10 až 15 sekúnd. Ak je dobrá, 6 až 10 sekúnd. Ak je silná, 1 až 6 sekúnd. Väčšina kamier má automatické vyváženie farby, ale ja si nastavujem 3600 až 4000 kelvinov. Vtedy má tá polárna žiara takú prírodnú farbu. Zaostrenie v noci môže byť celkom ťažké. Ja zaostrujem tak, že buď nájdem si nejakú najžiarivejšiu hviezdu, na to si zaostrím, alebo keď je v pozadí nejaký domček, tak na ten si zaostrím. Ale momentálne mi pomáha mesiac, ktorý svieti na polovicu, tak zaostrím si na ten a vtedy viem, že celá obloha bude krásne zaostrená. Vždy používajte statív, pretože fotíme na dlhšie časy a každá vibrácia spôsobí, že fotka bude rozmazaná. Takže treba určite kvalitný statív, pretože tu na severe sú tie vetry niekedy dosť silné. No a treba sa určite poriadne obliecť, pretože ak fotíte polárnu žiaru, tá je stále v noci, tak budete veľmi dlho hore do noci, tak treba dobré oblečenie, keď tak nejaký čaj, kávu a ste pripravení fotiť. Aby ste sa vyhli vibrácii pri zmačkení spúšte, ja používam takýto ovládačik a keď fotím, nedotýkam sa kamery a tým nespôsobím žiadnu vibráciu. Alebo si môžete nastaviť na kamere dvojsekundové oneskorenie fotky. Ale tento ovládač je podľa mňa lepší. Tak nastavenie kamery už máme a teraz už len čakať, kedy tá polárna žiara príde a začneme s fotením. To je zima. Aura nám troška zoslabla. Už nie je vôbec voľným okom vidieť, ale čo je super, úplne sa nám vyjasnilo. Takže je to len otázka času, keď nám znova zosilne. Ja si zatiaľ ponabíjam všetky baterky, čo potrebujem. A keď zosilne, idem znova fotiť. Vlastne fotenie polárnej žiary je taká vyčkávacia hra. Nikdy neviete, kedy sa vám ukáže. Na jak dlho sa vám ukáže a kde presne sa vám ukáže. To je na tomto krásne. My sme momentálne mali celú oblohu zelenú, ja som nevedel, kde sa mám skôr kúkať, čo mám skôr fotiť. Normálne som sa celý triasol. Fotenie polárnej žiary sa vôbec neodlišuje od fotenia krajín. Vždy potrebujete nejaké pekné popredie, nejaký objekt a v pozadí polárnu žiaru. Ja som momentálne pri jazere a mal som len to popredie, to boli tie stromčeky, okolo ktorých sa motala polárna žiara. A mám tu aj takú rovnú cestu, takú leading line. Nad ňou ide polárna žiara, čo je tiež úplne veľmi pekné. Krásna cesta, rado šoferovať. Nekeby som není taký unavený. O 3 ráno sa na našim ubytkom objavila polárna žiara, tak som rýchlo vybehol, fotil som ju. Ďalej som už nemohol zaspať. Teraz máme dohodnutý jeden zaujímavý projekt. Ideme na husky farmu, kde idem pofotiť psíkov. No škoda, že nie je veľa snehu, takže nemôžeme ísť na psie záprahy, ale budeme vlastne len so psíkmi vo voľnom výbehu. Tak sa už na ne veľmi teším. Menší update po ceste na farmu. Takýto krásny kostolík sme objavili. A za nami krásne hory. Nádhera.
My name is Sebastian. I come from Germany. I moved to Swedish Lapland, to Kiruna, in 2009, so 11 years ago now. And I came here for dog sledding and worked for a big company with about 250 dogs. And then I was training dogs and got my own dogs at some point because I really liked it, to get up with the dogs every morning and feed them and treat them, and they are very, very grateful. And it's a lot of fun to be out with dogs, just get pulled over a lake or through a forest by these amazing dogs that are just so strong and so glad to see you every day. So that was a reason for me to get my own dogs. And I was very lucky, and I had to work very hard for some years. In 2014 I found this place here, which is just on the opposite side of Kiruna from where I was before. And here we have a really good place where we can go out and go to the mountains from the yard on, go in the forest here. And there's not many other companies here, mm-hmm. So we have the whole area for ourselves. We have 45 dogs, and including about 35 running dogs at the moment. Mm-hmm. We aim for 30 dogs that are running, have pensioners and puppies. Today we did a training tour, and we went with our troll carts. We don't have enough snow for the sled yet, and yeah. We went for a 12-kilometer run with the dogs. And I thought it was good fun. Yeah, it was fun. We do dog sled tours. Daily tours are the morning tour and the afternoon tour and the evening tour, where we hope to see the Northern Lights. The morning tour is great though. We have on all our tours the people drive the sled with two people. So when you come to us, you drive the sled yourself. Two people share one sled, and one is sitting, one is driving, and you can take turns. What do you usually do during summer? In summer, I work in construction. Mm-hmm. This is a very important part of our income here, to make this running. And we let the dogs out and play with the dogs here on the yard. Okay, Sebastian, so thank you for having us. Thank you for coming. Wish you all the best. Thank you. Also in your business. That's great to you. Thank you. Najstarší ľadový hotel na svete. Všetko je z ľadu. Je to niečo nádherné. Ľad je produkovaný z miestnej rieky, ktorá kúsok odtiaľto preteká. Hrúbka ľadu v tej rieke dosahuje 1 meter cez zimu, takže oni ten ľad vytiahnú, spravia hotel a v lete vrátia celý ten ľad späť do rieky. Vstup sem stojí 30 eur. Ale myslím, že za tie peniaze to úplne stojí. Krásne. Tak a je tu náš posledný deň vo Švédsku. Rozhodli sme sa, že dnes si požičame korčule a vychutnáme si východ slnka na zamrznutom jazere. Nádhera. Čo hovorí Lenka? Posledný deň nám obloha opäť praje. Zatiaľ všetky dni, čo sme tu, sme mali možnosť noci vidieť auroru. Aj dneska to tak vyzerá, má byť dokonca veľmi silná. KP4.
Napríklad tu je celkom veľa pekných objektov, tieto chatky s tými stromami. Viem, že Aurora bude prichádzať zo severu, čo je presne tam. Takže asi budem fotiť v noci túto oblasť. Presúvame sa 90 km, pretože kde sme boli, sa úplne zatiahlo. A už aj teraz Auroru vidíme krásne z auta. Čo je úplne super, mesiac máme na taký 60%, takže krásne nám osvetľuje prostredie, ktoré bude naokolo. A mali by tam byť veľmi zaujímavé hory, takže bude to veľmi pekná kompozícia, už sa neviem dočkať. Už teraz mám v sebe úplný adrenalín, pretože to je hrozný pocit, keď viem, že Aurora je tu nado mnou a ja tu sediem v aute a šoférujem. Tak polárnu žiaru sme videli veľmi peknú. Tancovala nám iba pár minút a teraz tu čakáme už asi 3 hodiny v úplnej zime. Ale sú to posledné hodiny vo Švédsku, tak chceme ísť do extrému. Oblohu máme úplne krásnu, no už len tá polárna žiara tu chýba. Aktivita ukazuje silná, len v pozadí vidíme len ako keby taký poprašok. Keď to odfotíme, je to zelené, ale není toto práve čo chceme. Ale zatiaľ podaril sa mi takýto krátky timelapse. Akú aktivitu sme tu mali, tak môžete si pozrieť. No a ten spomínaný zelený poprašok vyzerá nejak takto. Mám 6 sekundovú snímku. ISO 2000, F28, začnem fotiť. No a takto to vyzerá. Také zelené. Len taký poprašok, ale môže byť. Tak ďakujem, že ste si toto video pozreli. A dúfam, že ste sa o fotení polárnej žiary niečo naučili. Vidíme sa pri ďalšom videjku.